OK, v tomto videu budeme hrať parkour mapu, ktorá že vraj je impossible, ale tak ja neviem, idem to skúsiť. Tu si máme nastaviť spawn point, sme na pozícii 0, čo je docela nízko. Prečo idem -1? O, ne! Ježiš, no. Keď tento prvý level nedám, tak ja budem úplne L. A ja som... ne! Ja som nevyskočil. Ale každý ináč nejde. Dobre, mám prst na shift a idem na to. Yes, som tu. Nice. Yes. Ne, kamo. To si robíš srandu, to je ťažké. Uj, to som nechcel. To je ťažké, ale. Si mi rolling. Poď, nice. Tak, a idem sem. Ne! Kam? Ne. Dá sa tu nejak podvádzať? Ja tu budem písať takto. Game mode kreatív. Máme kreatív. A toto som mal urobiť. OK, checkpoint. A ja si idem dať znova survival. Let's go. Takto sa mi to páči. Takto to budeme hrať vždy, keď niečo nebude nám ísť. Chápete? Teraz nevychádzajú tak často videa preto, lebo bola škola a docela som nemal čas, chápete? A teraz cez prázdniny budem točiť teraz veľa videí, keď sa mi to podarí, dúfam. Cez prázdniny vyjde veľa dobrých Minecraft videí, hlavne Minecraft. Dúfam, že iba Minecraft. A ja sa budem snažiť točiť videa cez prázdniny hlavne. Super, zase som to nedal. Nice. Ne, ja som vyskočil, kamo. Ja neviem hrať parkour, počúvaj. Tak. Yes. Tak, to je ľahké, ale toto mi nejde. Ježiš. Teraz to dám. OK, shift. Nice. Dozadu. Skoro spadol. Nice. Ja viem, ako to mám asi spraviť. Ne! Kamo! Sakra, ale skoro to tam bolo. Viete, ako to mám robiť? Musím ísť stále bez zastavenia. Takže hop. A teraz pôjdem stále a bez zastavenia. Nie, ja som nevyskočil. Tak ešte raz. To ma baví. Hopa. Hop. Ne. Ja som vyskočil. Ja som niekam išiel preč úplne. Tak, teraz boom, shift. Nice. Caps lock vypnúť. Som zapol caps lock. Tak, vyskočiť a bez zastavenia. Ale prečo mi to nejde odtiaľ skočiť? Kam to čo? Tak ako som hovoril, cez prázdniny veľa Minecraft videí, čakajte na to, veľa modov. Chcel by som nejakú survival sériu. Hardcore, neviem. Ale tak, dám nejakú survival sériu. Tak, už som to hovoril, nevadí. Tak, ja neviem, napíšte do komentárov, či by ste to chceli vôbec. Nice. Yes! Bro. Ja som to fakt nedal. To som mohol byť úplne najlepší parkourist. Ja tu skáčem ako Tari, počúvaj. Kámo. Toto som už nedal úplne. Ale ja vždy zabudnem že zabudnem, ja vždy idem na kraj a ja vždy skočím úplne na kraj, kúkajte. Ne, vidíte? Ja som úplne skočil na kraj, kámo. Úplne, ty vole, jeden pixel toho bloku. Vždy zabudnem. Vždy od neho sa... super, teraz som to dokašľal. Alebo, ne. Dobre, dokašľal som to. Už som -70. Toto dám, to si verím. Keby sa mi takto darilo... Keby sa mi darilo lepšie, ako teraz sa mi darí, tak by to bolo lepšie.
No tak, prosím, poď. Teraz to dám. OK. Dobre, Ne, ďalší koľkoblokový skok. Let's go, ľudia. Ja neverím, že som to zvládol. Káva, toto nedám. Yes! Ne! Cez prázdniny čakajte veľa videí z Minecraftu, veľmi veľa videí, chápete ma? Dobre, ja tu budem horiť. Nice, teraz to nedosra. Dobre, ti počkaj. Dobre. Ne. Dobre, žijem. Dobre, ľudia, ja som tak nervózny. Yes. OK. Kámo, ja toto pokašľam. Yes! Ja som to dal, ľudia. Takto sa to hrá. Teraz kúkajte, aký som Aha, ja viem, čo mám robiť. Lebo toto je chyták, alebo niečo také. A kúkajte. Dobre? Mám to otvorené, dúfam. Ne, ja som to zavrel, ja som dvakrát klikol. Ne, dobre, mám to otvorené, to je hlavné. Teraz to je 4-blokový skok. 4-blokový skok, aspoň myslím. Nice. Kamo, ľudia, mi už sa začína dariť. Dobre. Tak Dobre, ak chcete pokračovanie z tejto tu parkour mapy, dajte like, odber a my sa vidíme v ďalších videách. Zatiaľ čau. Dajte like, odber.